Takže čaute, dneska budem hrať Knockout a môžem to hrať iba tak, že sa budem uhýbať, že nemôžem do niekoho útočiť, ale môžem sa iba uhýbať. Ak sa vám video bude páčiť, tak mi dajte like, odber a môžeme ísť na to. Máme tu prvú hru a nemôžem útočiť. Kam sa vyhýbnem? Sem pôjdem. Dúfam, že po mne nikto nepôjde. Dobre. Niektorí pôjdu asi tiež takú istú taktiku ako ja, ale ja nemôžem po nikomu točiť, takže keď to bude 1v1, no tak nemôžem. A už som vypadla. Ale všetci sme tam išli tak, že sme každý sa vyhýbali, ale ja som bola tak kde na kraji, tak ma zhodil. Takže tak. Takže máme tu ďalšie kolo a musíme sa vyhnúť. Idem sem. A niektorí tu tiež sa iba vyhýbajú. Teraz pôjdem sem. Dúfam, že po mne nikto nepôjde. Jeden problém bude, že keď sa budem stále vyhýbať, no tak oni už budú vedieť, že sa vyhýbam a pôjdu tak, aby proste ma vyradili. A už som zase vypadla. Teraz som sa ja šmykla, nikto ma nevyradil, lebo tá blbovinka, tá, ktorá odráža, tak od tej som sa odrazila a spadla som. Ďalšie kolo, teraz je ten Juggernaut, či čo to je. Dúfam, že to je, nebudem, lebo sa môžem iba uhýbať. Takže pôjdem sem. Nechcem byť ten Juggernaut, či jak sa to volá, lebo budem sa môcť iba uhýbať, ale zase potom všetci to napália do mňa a všetci spadnú a vyhrám. Takže to kolo predtým sme vyhrali a máme tu ďalšie a budeme hrať FFA. OK, a teraz som dosť v zlej pozícii, lebo títo dvaja buď pôjdu na mňa, alebo pôjdu tam. Dobre. A tento tu na 100% napali do mňa, podľa mňa, takže ja idem sem. Tak nenapáli to do mňa a ide tam. A spadol. Dúfam, že toto vyzerá, že by som možno aj mohla vyhrať, ale musím to teraz robiť takticky a ísť takto. Dobre, nejdu na mňa. Oni idú tam do seba teraz. Ja sa musím vyhnúť, pôjdem sem. Tu mám viacej priestoru asi ako tam. Oni idú do seba. Ako vždycky. Ja som vyhrala! Yes! To dobre. Ďalšie kolo. Máme 2 týmy. OK. Ja pôjdem sem. Iba tak trošku pôjdem. Tuto mapu mám aj celkom rada. Lebo sú tu tieto portály, cez ktoré sa môžem proste portovať na tie ostrovčeky. Ja som jediná modrá. A sakra. Super. Ja sa môžem iba vyhýbať. Ja to napálim. Ja pôjdem do portála, to mi nikto nezakázal. Tak som tu. A teraz nemôžem ísť do neho, tak by som do neho rada išla. A pôjdem späť do portálu. Dúfam, že ma tento nepostrčí. Do keľu. Kámo, dobre. Ja som na nich nešla. Išla som preč. Išla som do toho portálu a teraz sa zase vyhnem. Dúfam, že... Prosím, spadni. On sa portne cez ten portál. A teraz spadni. Yes! Vyhrala som zase. Yes! 2 výhry. 2 výhry za sebou sa mi zdá. Máme tu ďalšie zase kolo. A teraz je ten... Ja sa zase iba vyhýbam. Pôjdem sem napríklad. A nech je to na ostatných, na mne to není.
Všetci idú do neho a ja sa tu krásne vyhýbam. Kam pôjdem? Sem. Napríklad. Vyhrali sme. Yes, zase som vyhrala. Dneska sa mi nejako darí. Niekedy nevyhrám ani raz, keď hrám knockout. A teraz napríklad vyhrávam. Ne, kamu, ja som ešte hot potato. Nenávidím túto hru. Musím sa vyhýbať. A ešte je táto hrozná ona. Super. Vybuchnem. Skvelá vec. Skvelá vec. Ako môžem sa vyhýbať. 3 najhoršie veci sa mi teraz stali. Táto hrozná mapa. Môžem sa iba vyhýbať. A ešte som mala ten zemiak, či čo to je. Skvelé. Máme ďalšiu hru. Máme 2 týmy. A nič sa vlastne nemení. Proste stále sa môžem iba vyhýbať. Mám tu ešte jedného teammate, tak nech on niečo s ním urobí. Ja si tu chillujem. Teraz mám trošku problémik, lebo tu mám tohoto modrého a ten jeden to chce do neho napáliť asi. A dobre, pohoda. Yes, vyhrali sme! Máme tu FFA. Ja idem do portála. Ja vlastne môžem teraz robiť iba to, že pôjdem a sakra, chodiť do portálov. Super. Proste mne jeden typek si povedal, že to napáli desinu do portálu a zhodí ma. Tí dvaja sa mi zdá, že majú tiež takú challenge, že alebo sa im chce, že sa iba uhýbajú, tak. No tak, jeden nie. A ten aj vyhral. A je hot potato. Sakra. Ak to som ja, yes, nie som. Dobre. Stačí sa už iba dobre vyhýbať. A nebudem to mať. Sakra tam. Nebudem to mať, že nie. Yes, nemám to. Yes. A sakra. Ja sa teraz uhnem, nejdem na nikoho, idem sem a dúfam, že aj oni sem pôjdu. Do keľu. Poď, preskoč to na neho. Jak to, že to nepreskočilo na neho? To malo na neho preskočiť. Veď som bola pri ňom najtesnejšie. Už sa tesnejšie byť pri ňom ani nedá. 2 týmy. A mám ísť na white, takže sem. Prosím. Dobre. A sa do keľu. Ďakujem, že si ma vyhodil. Moc si toho vážim. Mám tu zase ďalšiu hru. A zase to nie som ja. Ja by som to chcela byť. Aby to do mňa každý pálil a ja by som sa iba uhýbala. Do keľu. Dobre. Kebyže tam tento nevojde a nespadne, tak asi prehrám. No nie prehrám, ale že spadnem, tak som to myslela. Dobre. Nejde na mňa, takže dobre. Oni to teraz dvaja do neho napália, tak ja si pôjdem sem. Prečo nie? Dobre. Yes! Je to tam. Vyhrali sme. Kamo, teraz hráme hot potato. A ja som mala to hot potato, ten zemiak horúci. Ja som sa uhla, naozaj som sa uhla. A ja som to dala typkovi. A on vybuchol. Do keľu. Ďakujem ti. Ďakujem. Ale ja som tak rada, že som ten zemiak dala niekomu. A konečne som nevybuchla. Konečne. Takže je posledná hra asi. A môjim cieľom je vyhrať. Alebo aby náš tým vyhral. Lebo hráme tým.
Ja som červená, takže aby červený tým vyhral. Ak ja spadnem. No a bola by som rada, keby, že ani nespadnem. Zatiaľ sa nám celkom darí. Koľko to je modrých? Je to 3-3. Sa mi zdá. Teraz nemám inú možnosť iba ísť sem. Prosím, zhoď ho. Nie. Aspoň niekto spadnite. Sakra. A táto mapa sa mi veľmi nepáči. Teraz tu budem uväznená však. Musím niekam ísť. Pôjdem sem. Nech sa to predo mnou neprepadne. Prosím, neprepadnite sa. Dobre. Sakra tam. Teraz som v keli. Ja sa uhýbam a sú tu dvaja modrí. A oni to robia tiež. Yes, je to 1v1. Pôjdem sem a risknem to. Viem, že spadnem, ale riskujem. Risk je zisk. Ja som nespadla. Nie, prosím, nespadň. Nie. Ach, tak sme prehrali, ale nevadí. Takže ak sa vám video páčilo, tak dajte like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Takže zatiaľ, čau.